20. Do? Keď skočil do 20. Ja? Neven! Ne, tak dal on zasi, znova si to pustil. Ja mňa videli všetci, ako som išiel. Skočil do 20. Skočíš do 20. Takže Dukes a oni. Dralon, spíšte si to. Ja to fakt nejsem. Ja začal, skočil, ty je. Hajzu. Dukes a... Dralon, uvidíte. Oni dva budú. Ja... Niekto ma videl...